V tomto tutoriáli si ukážeme, ako si dostrime fotografiu. Takže pôvodná fotografia bola takáto. A dostrená vypadá takto. Takže zrušíme, otvoríme si fotku, file, open. Otvoríme, dáme aktuálnu veľkosť. Dobre. Teraz keď si chceme fotku dostriť, musíme si namnožiť vrstvu. Takže kliknem na vrstvu, držím. A pustím na novej vrstve. Teraz na túto vrstvu aplikujeme filter hike pass. Takže filter, order, hike pass. Tu si nastavíme silu, ako chceme doostriť. Takže dám 1 pixel radius. Vidíme, že nám tam vystúpili tie obrysy. Kliknem na OK. A prekrytie vrstvy nastavím na overlay. Overlay. Tak, fotka sa mi hneď doostrila. Keď si zhasnem vrchnú vrstvu, vidím, že sa mi doostrila, ale keď chcem ešte doostriť aj ďalšie detaily, tak znovu si namnožím spodnú vrstvu. Znovu na to aplikujeme filter hike pass. Ale silu radiusu si dáme menšiu, aby nám vystúpili len tie malé detaily. Nastavím na 0,5 pixela, OK, a znovu dám prekrytie na overlay. Tak, a vidím, že fotografia je prakticky doostrená. Keď zhasnem tieto dve vrchné vrstvy, vidím, aká bola predtým. Keď ich zažnem, vidím, aká bola potom. Nie vždy je ten výsledok 100%, ale niekedy to dosť pomôže.